Hľadáte dvojizbový byt v Nitre na dobrej adrese? Jeden taký s výmerou 48 m2 tu práve pre vás mám. Poďte sa so mnou naň pozrieť. K bytu patrí aj murovaná pivničná kopka. V cene je zahrnuté aj vlastné parkovacie miesto. Verím, že sa vám tento byt páčil, preto nepremeškajte túto skvelú príležitosť a dohodnite si obliadku ešte dnes. Som si istý, že tento byt tu dlho nebude.